No, poprvé ja som chlapec, takže... No, a myslím si, že som... Že som škaredý, lebo... Neviem. Myslím si, že som škaredý. Mám také pokrivené zuby a to je príliš škaredé. A aspoň to značí moju retardáciu. Alebo... Áno, retardáciu. Takže... Ja som chlapec a pekný to nie som, skôr škaredý. Ale asi táto otázka není smerovaná mne, ale niekedy sa hrám, že som princezna Martin, ale to iba chvíľu hovorím, ja chvíľu si tak priškripnem hlas, alebo tak nejako... Ako napríklad takto, že princezna Martin! A potom zase hovorím normálne, takže tak. No, a či som ja ako princezna Martin pekná? No, podľa mňa, aj keď sa hrám na princeznu Martin, tak iba zmením hlas. Vyzám stále takisto. Takže myslím, že nie som pekný. Ale hovor si, čo chceš, mne je to jedno. Thank you.